Dobrý deň, dovoľte, aby som predstavil ďalší zaujímavý produkt. Je to nožík, ktorý je ukrytý v púzdre tvaru kreditnej karty. Ako vidíte na videu, ľahko sa rozkladá a veľmi rýchle sa uvedie do pohotovostného stavu. Je skutočne mimoriadne ostrý a tá oceľ je fakt veľmi pevná. Pohodlne sa drží. Myslím si, že je to výborný doplnok pre všetkých, ktorí chcú mať takúto záležitosť pri sebe v pohotovosti a pre každodenné použitie.